Janka Oravcová je inštruktorka chôdze s kočíkom. Áno, aj takéto povolanie to existuje. Volá sa to úplne presne a volá sa to ako? Kočíkoterapia. A volá sa to strollering a je to skôr také cvičenie. Strollering je odvodené od anglického slova kočík a chôdza alebo prechádzka. A je to skôr športová disciplína. Ano. Chôdza s kočíkom neznamená, že učíme mamičky, ako tlačiť kočík, ale znamená to čo? Znamená to naučiť ich znova sa po pôrode troška rozhýbať a byť aktívna a chodiť rýchlejšie ako bežne v nákupnom centre alebo na nákupoch a zároveň pri tom urobiť niečo pre svoje zdravie. A s tým kočíkom je to práve preto, lebo týka sa to mamičiek, ktoré teda ešte kočíkujú svoje presne deti, tak, aby to malo aj nejaký presne efekt a význam. Ako ste k tomu prišli, prosím vás? Sa mi taká vec prihodila, že som šla na materskú dovolenku. Ne, stáva sa. Človek dlbne po večeroch. Sa mi prihodila taká vec. Hovorte mi o tom. Nebolo nič v Banskej Bystrici, odkiaľ pochádzam, kde by sme si mohli s kamarátkami, ktoré boli aktívne, nejakým spôsobom zacvičiť, tak, aby sme tie naše detičky nemuseli niekde odkladať. Takže sme založili s kamarátkou taký program Fit Mamina v Banskej Bystrici a začali sme cvičiť najprv s nosičmi a so šatkami v mestských parkoch. A neskôr som si urobila takú licenciu na tento program Strollering. A už tam fungujete ako? A už fungujeme aj v rámci tohto Strolleringu. No, je to takže keď vidíme mamičku, ktorá ide extrémne rýchlo s tým kočíkom, pravdepodobne tak je treba cikať, to je celé. Je to možné, no. A popri tom sa môže aj bábätko vyhadzovať do vzduchu, že treba posilňujem svaly? No, vyhadzovať určite nie, ale niekedy, keď bábätka plačú, že majú tú svoju chvíľku, že už tam nevedia vydržať, tak s tými bábätkami je pár takých bezpečných cvíkov, kedy ich bezpečne... Nehovoril som to ako srandu a už vôbec som to nemyslel zle, lebo s bábätkami sa vyslovene, že cvičí presne takýmto spôsobom, že ich mamičky používajú ako závažie. Áno, je to možné. Niekedy výnimočne ich používame, ale je to naozaj také ojedinelé. A vy máte aj také tréningové kočiky, alebo to robia so svojimi? Úplne svoje kočiky, majú svoje deti tam, takže... Dokonca. A vy už ste koľko kočikov zodrali? Ja mám stále ten istý, ja mám veľmi a stále to bábätko, keď už vyjde z kočíka bábätko, znamená, že teda poprosíte pána manžela, že už nie je s čím, alebo... Už len s prázdnym kočíkom. Dá sa to aj s prázdnym? Aktuálne chodím s prázdnym, ktorom mám svoje veci a tašku, ale dá sa to aj s prázdnym. Dá sa to aj tak, že keď nejaká mamička, ktorá na ten deň má stráženie, ale chcela si prísť zacvičiť, tak jej dám svoj prázdny kočík a idem úplne bez kočíka. Že vyslovene to môžu robiť mamičky, ktoré majú odrastené deti. A môžu, určite. No jasné. Aj odrastené vlastne, keď ma... Janka Oravcová je inštruktorka strolleringu. Wow. Dali sme vám to samozrejme v slovenčine. Inštruktorka chôdze s kočíkom. Ďakujeme veľmi pekne. Nevadí.